Dnešní budíček byl 4:30 za včasu. Ideme do Mexika. Raz za čas dostanem pozvánku z tých všelijakých rezortov alebo hotelov. Ideme do Puerto Vallarta, čo je veľmi pekné mestečko v Mexiku. Takže berem Mallory a ideme na letisko. Teraz je troška pred 6:00, som sa ako tak rýchlo nachystala. A idem si objednať Uber. Takže poďme do Mexika. Stretla som tu kamaráta, tento Sean. On bol s nami, keď sme fotili modelku v Anguille. Veľmi dobrý stylista. Sme cez TSA a ideme nájsť Mallory. Sme na bráne 60. Tak sa idem pozrieť, tá by tu už mala byť. Že vám aspoň ukážem, ako vyzerá taký mediálny výlet. Čo sme tu dostali? Ideme sa pozrieť. Máme tu okuliare, máme tu samozrejme nejaký rozvrh, hej. Takú peňaženku by som povedala, ktorá je celkom dobrá, pretože má nabíjačku na iPhone. A potom sa to tu dá do USB, myslím, tak nejak. No, celkom dobrý začiatok. Pozrime sa, aký máme výhľad. Paráda. A ja som v hoteli Sheraton. No, ešte tu máme niečo. Nejaké mexické sladkosti. Čo to je tequila? Tunak som si doniesla nejaké veci. A ja si vždycky takto skriňu nechám otvorenú na pár hodín, pretože tu je tá vlhkosť vzduchu. Takže ono sa mi tie veci troška aj vyrovnajú zatiaľ. A mám toto, lebo to je také mexické šatečky. Strašne dúfam, že si dám toto na seba, pretože mám to už asi 2 roky, alebo rok možno. A ešte som to nemala šancu obliecť. Potom mám toto sem. No, také krátke, obyčajné riflové šaty. A mám tento military taký jacket obyčajný, pretože tu je teplotu, fakt bundy netreba, ale takýto military sa hodí úplne ku všetkému. Ja si vždycky rada donesiem takéto masky so sebou. Tu mám na tie oči, čo nosím, to keď som opálená. Tu mám šampóny a kondicionér, aspoň nemusím nosiť tie flašky celé. Takže ja si vždycky takéto malé individuálne packets vezmem. Tu na je niečo na vrásky, čo ešte som neskúšala, tak to chcem vyskúšať. A tu je na cestovanie maska, čo si asi dám dneska večer. Samozrejme moju penu na vlasy, to musí byť. Make-up. Strašne som rada, že tu majú takéto ručné zrkadlo, pretože si ho môžem zobrať potom k oknu a malovať sa s lepším svetlom, lebo tam v tej kúpelke je to také o ničom.
Pozrite se, to bude mít také dobré světlo potom. Nevím, či to vidíte. No, to je to. Tuto stoličku si otočím. Tak. A to bude moja make-up station. No tu načítam na posteli, že tu máte také kartičky, čo určite vo veľa hoteloch, nielen tunak, ale sa mi to strašne páči, že sa snažia tieto veľké firmy, tie hotely ísť také eco-friendly, lebo tu nám vlastne píšu, že toto si môžete zavesiť na dvere, ak nechcete vlastne ten housekeeping, hej, to upratovanie. Za každú noc ušetríte 37,2 galóna vody, 19 kW elektriky, alebo teda 0,19 kW elektriky, 25 000 jednotiek plynu, v čom je plyn, a 7 uncov chemikálií, čo používajú vlastne na čistenie týchto izieb. Sheraton je strašne veľká sieť na svete, takže keď to takto všade robia, je to super. Mňa to teší, dúfam, že aj vás. Ideme dole. Takže naša prvá zastávka je v hoteli Almar. Je to vlastne hotel pre gay people, gay ľudí tu na Puerto Vallarta, ale sú aj straight people friendly, takže uvítajú aj ľudí, čo nie sú gay. Hello. Hi, how are you? Hi. Sorry, Kat, nice to meet you. Thank you. Hi, Kat, nice to meet you. Nice to meet you. Eduardo. Thank you. Welcome. Takže prvý deň za nami, bolo to dosť namáhavé, pretože po dvoch hodinách, čo som mala mať oddych, som musela samozrejme robiť tu v hoteli, musela som nejaké faktúry vystaviť, poslať klientom a tak ďalej a tak ďalej. Takže stihla som si akurát troška obnoviť ten make-up, čo som mala vlastne celý deň na sebe. A išli sme sa pozrieť do toho hotela prvého. A potom sme išli do reštaurácie takej autentickej mexickej, kde nám v podstate dali úplne to samé jedlo, ako nám dali v prvej reštike, hej. Takže keď som videla, že mám zasa jesť chipsy z guacamole a zasa tie tacos a neviem čo, tak som im normálne povedala, či mi nemôžu dať nejakú ryžu s fazuľou, lebo že už ďalšie ako také taco nemusím. No ale teraz som zase taká objedená, lebo my to musíme tam jesť, hej, pretože my to v podstate musíme o tom napísať, takže my to musíme otestovať a tak ďalej. No a vstávať musím pekne zavčasu, lebo 8:40 máme byť dole v chodbe. Zajtra ideme do mesta sa pozrieť na nejaké sochy od umelcov tunak mexických a
je zaujímavé, lebo ten umelec sa volá Lidice. Matias Lidice. Kto väčšine je nejaký Čech. To je také Lidice, že? To je dedina, není? V Česku, čo bola vypálená za druhej svetovej vojny? Myslím, že áno. A potom o 11. máme navštíviť nejakú galériu tiež na nejaké umenie, takže zajtra je taký deň o mexickom umení. Potom budeme mať obed, večer potom o 7. máme byť v Grand Miramar All Luxury Suites and Residences. Takže to bude nejaký hotel aj s apartmánmi, asi čo tu majú, nejaký luxusný, čo chcú propagovať, takže na to sa tam budeme musieť ísť pozrieť. A potom o 8. je večera v Eugenia Restaurant a že je to najlepší výhľad v Puerto Vallarta. Tu masku si už asi nestihnem dať teraz, lebo už som ubitá strašne. Ale dám si ju hádam zajtra teda. Dobre, takže uvidíme sa zajtra. Čaute. Takže druhý deň. Ideme sa pozrieť na to nejaké umenie. Je nejak 9 ráno. Mexiko je strašne hlučné, to je jedna vec, čo sa mi nepáči. Takže v tejto rieke kedysi ženy umývali prádlo, normálne klasika, rumpel. A až do 70. rokov tu na tie ženy chuderi museli makať. Takže tá socha, čo sme sa teraz na ňu dívali, vlastne ukazuje tú umierajúcu tradíciu, čo Mexikáni si myslia, že je ako zlá vec, ale my sme sa tu zhodli Američania na tom, že chvála Bohu tá tradícia umiera, pretože chlapi si asi neuvedomia, ako tie ženy, proste aká je to makačka, alebo bola to makačka pre nich. A alkohol, ktorý je označený tequila, pochádza z tohto štátu, jedine z tohto štátu v Mexiku, čo je Jalisco. Ale tunák je vlastne destilárňa, kde sa tequila robí. The eight major pieces are supposed to be adults and the small pieces are supposed to be children who are watching the adults. The children are watching you. Most people don't know, don't understand that, but the children are watching. And the big pieces are actually thrones or chairs, but they're supposed to be thrones for kings and queens, because the artist who made this believes that human beings are queens or kings and they should behave like so. Tu nastávajú skaly na seba a vlastne oni sa tak balancujú. Preto sa toto mesto kedysi volalo Prístav skál a potom neskôr ho premenovali na Puerto Vallarta podľa chlapíka, ktorý sa volal Vallarta. Videli sme zatiaľ tie mozaiky, ktoré sú v krásnom parku. Zabudla som, ako sa ten park volá, ale idú ho aj tak premenovať na niečo také ako mozaikový park a malo by to trvať zhruba rok, kým pokryjú všetky tie lavičky, stĺpy a to všetko tými mozaikami. Videli sme nejaké tie bronzové sochy, čo tu majú. A je to všetko na krásnej vlastne pešej zóne popri pláže. Takže Puerto Vallarta sa volá v podstate vonkajšia umelecká galéria. Hej, to je mesto, v ktorom keď ste, sa cítite ako keby ste boli v galérii, lebo je to všetko o umení a samozrejme varení. Puerto Vallarta je druhá najväčšia destinácia v Mexiku, čo sa týka jedla. Je tu najviac reštaurácií, všetko od obyčajných food trucks, tu luxusných reštaurácií, proste úplne všetko. Je tu proste najviac tých stravovacích jednotiek po Mexico City. Mexico City je prvé a Puerto Vallarta je mesto druhé v celom Mexiku. One of the things that makes Mexico so special is the depth of the traditions.
going to try it, and then don't worry how it comes out, because at the end we're all going to get one that they've actually completed. Ideme se naučit něco robit. Máme tu nějaké vajíčko. We're going to get you a little cup of water, and you're going to dip your hands in the water. Okay. Be very careful because the wax is sticky. This wax is your adhesive, and this is how we're going to stick the beads into it. Sweet. The most difficult part, however, is getting the wax on evenly and not in your hair. Tato malá nám jde ukázat, jak se to robí. Tak to má vyzerať nejako, no neviem, ale určite to nezvládnem. In the 1722 is when Franciscan missionaries got up into the Sierra Mountains, and that's when they started trading glass beads from the Czech Republic to the Huichol or Wiradjuri Indians. Still to this day, the Huichol or Wiradjuri Indians use Czech glass beads in all of their art. A toto jsou vlastně ty beads z České republiky. Pozrite se, jaké jsou krásné. V Mexiku. Takže mala som 20-minútovú prestávku, čo je nič, a musím utekať dole. Takže takéto mediálne výlety sú dobré, pretože máte ich zadarmo, hej? Turistické bureau alebo nejaká privátna PR company vám zaplatia celý výlet, zaplatia vám letenky, zaplatia vám ubytko, stravu jedno s druhým. Ale v podstate je to makačka, že pretože oni chcú, aby vám ukázali čo najviac, aby ste napísali o tom čo najviac v časopise a na webových stránkach a sociálnej sieti. Takže je to dobré, že ma to nič nestojí, ale je to fakt makačka. No. Takže druhý deň a už som celkom ubytá. Ideme dole, pretože ideme sa najesť a potom máme zasa taký kurz na koktejly, ako sa robí nejaký mexický koktejl. Takže to vám tiež ukážem. Takže idem dole. Takže teraz sme v reštaurácii 990. Čo to je? What is it? Tisana. It's a passion fruit with the watermelon and the lime and citrus. It's really good. It's a fresh, it's a welcome drink in the bar. How is it, Mal? It's fantastic. Yeah? Mal hovorí, že je to fantastic. Let's see what Jason says. Jason, what is it? Very, very good. Very, very good. Very refreshing. Quite awesome. Good. A viac chlastu. No a ďalší drink nejaký, ten prvý chutil ako sake. Uvidíme, jak bude tento chutí. Takže toto je ten hotel Grand Miramar, ktorý má jeden z najkrajších západov slnka.
to v Puerto Vallarta. Majú tu super džunglu. Neviem, či počujete tam všetky tie vtáky kríkať. Mel, what do you say? What do I say? Like, it's pretty cool, huh? It's beautiful. Krásna príroda úplne. Pozrite sa tam na tie hory, úplne nádherné. Let me tell you the kind of jungle we have in Puerto Vallarta. Many people confuse it with a rainforest. It's not a rainforest. They get confused because it can rain a lot during the season. A tu máme stôl. Budeme mať aspoň pekný výhľad. Passover. Majú vegánske menu. Teda Elijah's. Thank you. Super view. Takže deň 3 tu na v Puerto Vallarta a je ráno, je nejak okolo 10 hodín a sme v prístave teraz. Ideme autobusom, ťažko sa mi natáča, pretože sú tu tie cesty úplne strašné. Prasie kameru a vôbec sa to nedá udržať. Ideme dneska na nejakú loď a neviem, čo nám tam chcú ukázať v podstate, fakt. Ale zistíme, takže sledujte. Takže počujem, že budeme mať guacamole a pivo. Cervezas. To je dobré. Ježiš, can you grab that one sugar-free, Mel? Which one? There's only one, I think. Oh, yes. I'm like contemplating if I want a Gatorade. No, just one. Okay, I get it. You sure? Yeah. Musím si zabrať Red Bull. Majú posledný, je sugar-free, čo neznášam, ale iný tu nevidím. Thank you, babe. Strašne je už prudké slnko tu na. No, ale myslím, že ideme na tú loď. Volá sa to katamaran, to je taká plachetnica. Neviem, čo nám idú ukázať, lebo som nestihla si prečítať tie papíry, ale uvidíme. A nie? Nie je to ten katamaran. Takže neviem, či som urobila dobre alebo zle, ale sedím úplne na kraji, na konci lode. Takže buď ma tu poriadne ošplieka tá voda, alebo sa tu pekne opálim. Takže uvidíme. Policia vodná, no ale do vody určitě nejdem, protože pozrite se, je strašně veľa lidí a vůbec se mi nechce do nějaké tak tej komerčnej vody jít. Snorklovat.
vyzerá to tak, že jdeme tunák někde do jednej z těchto restaurací. Don't go anywhere. Yeah. My bag is still on there. A vypadá to tu moc hezky. No falling. Stop, I like your sunglasses. Thank you. Oh, you're like a character. Thank you. Dávajú nám extra slnečník, lebo tu pečie riadne. Takže toto je čtvrtý deň mediálneho výletu tu v Mexiku. Jsem úplně zničená, protože fakt my máme iba nějaké 2 hodiny volno a začínáme strašně zavčasu a končíme strašně neskoro. My přijdeme do hotela o 11.30. A s čím mám troška problém je to, že my jeme strašně neskoro, protože my musíme ty reštiky, hej, jakože testovat a jedla a nevím čo. Takže já doma většinou už po 6 hodině večera nejem, protože prostě já potřebujem prestať jesť nějakých 5 hodin předtím, než jdem spát, aby mi pečeň odýchla, aby jsem prostě spala dobře, hej. No a my tu vlastně jeme ještě o nějaké 10. večer skoro. Já tím pádom sa zobudím s opuchnutými očami, hej, protože mě ta pečeň prostě celou noc musí pracovat. A já se zobudím potom ještě ráno a nie som hladná. Takže já ani raňajky jsem ještě nemala, ani raz, čo jsem tu. Protože já vstávám jako teraz 5.30, je 5.30 ráno. Ideme na nějaký golf alebo něco, kde musíme být o 8. A chcem se jít najesť teoreticky na ty raňajky, ale nemůžem, protože já jsem úplně plná. Se mi chce spať. A vlastně, ale už je toto posledné ráno, čo musím vstávat takto zavčasu, lebo zajtra už odlietáme naspäť do LA. A odlietáme až večer, takže já asi ráno sa vyspím, dám si konečně ty raňajky a prostě v pohodě, hej, ale nie je to to, čo si ľudia myslia, hej, protože na Instagram a na sociálnu sieť my dáme ty fotky ako najlepší, ako sa máme dobré. Čo je pravda, ako keď sme niekde, hej, je to fun. Včera na tej lodi bolo super. Dúfam, že dneska na tom golfe bude sranda. Ale nikto nevidí, ani my tam nedávame tú makačku, že proste okolky musíme byť nachystaní. A aké je to namáhajúce ten celý deň. A plus medzi to je ešte robota, čo ja musím robiť v hoteli, takže som úplne vyriadená, no. Takže mám šoferovat jeden z těchto golf carts. No tak to chcem vidět, protože na tom jsem ještě nešla.
person in a cart. One or two? Both of them, as long as I could drive the golf cart. Because I was like 13 and I couldn't drive. Oh, so you can do it. Why so this is how I was like, yes, I get to drive! Because I couldn't drive. Takže vyměnili jsme se s Mallory. 5, 6, Mimosa. No. Zase nám chlas i banuka. A jdeme. Which one is this one? That's a crocodile. Crocodile, yeah. What a life, huh? Yeah. There you go. Watch out! Watch out! He's driving. One more. He's warming up. It's been 18 years. You're doing good, Mel. Mm-hmm. Don't be hard on yourself. My guy plays it all the time and he's never home. So I have this thing, you know? Whoa. So I have bad karma here already. See if I can even like hit it. Mala som 3 rany, nebolo to také zlé, myslela som si, že to bude úplne hrozné. Takže myslím si, že mám nejaký potenciál, ale come here, this is for my Czech friends. This is for my Czech vlog. Hello, this is Iván from Puerto Vallarta, Mexico. Come and visit us. Ale on vám ide povedať, ako sa povie po česky. And pivo. Pivo! What else do you know? Yeah. Oh my gosh! To je Ivan, ten nás učil ten golf a on je po česky troška, pretože on niekoho že vraj trénoval tu na dceru nejakého Čecha, takže sa naučil pár slovíčok. A tu nájde mango strom s mangom, takže jsem si zebrala jeden a uvidíme, jaký bude. Ivan mi dal. Hola. Ivan, thank you for mango. Krásavci. Dar una breve explicación conforme vayan haciendo el paso porque los están grabando. Okay. Objedená som fakt
nemôžem ani nič povedať, lebo som úplne taká plná, ale idem na masáž. Bude iba 30 minút, síce mali sme mať hodinu. Neviem, čo sa stalo, asi išli cez rozpočet alebo niečo také, tak nám ju dali na 30 minút. Takže idem si dať len nohy pomasírovať, takže ozvem sa potom. Zas na poslednej rovištěke, skoro jsem zaspala, jsem se zobudila 6.45, to je přesně, kdy jsme mali odcházet. Takže jsem doslova hodila na seba věci, já jsem vyletěla z izby. A jsme v nějaké rovištěke, to přímo v městě. Autenticky je to italianská a argentinská kuchyňa. Takže uvidíme, jdeme si dát taky drink, samozřejmě. Čekáme. Nic nového.